vám všetkým, že ste dnes prišli na 10. jubilejnú jazdu za Zosnulý. Je nás to teda veľmi hojný počet v tomto ideálnom počasí. Ešte raz ďakujem. Teraz pôjdu také dva príhovory, jeden dá Avia k tým nálepkám, ktoré ste dostávali dole a ktoré si ešte môžete zobrať aj tu. A potom dá krátky príhovor ešte Padre. Potom dáme klasickú minútu rakotu ako vždy a po nej sa rozídeme domov. Chcem vás poprosiť, aby ste si dávali pozor na ceste domov, aby ste sa bezpečne vrátili k svojim rodinám a aby ste sa tu potom niekedy zase opäť zišli. Tak ja už odovzdávam slovo Aviovi. Tak ďakujem aj ja. Ešte raz vás všetkých vítam na 10. ročníku. Je neuveriteľné, že takáto akcia s takýmto výjazdom sa dočkala už 10 rokov. Mne sa to zdá ako včera, keď sme tu boli prvýkrát. Každoročne mám pocit, že je tu viac a viac motoriek. Takže vám za to ďakujem. Ďakujem aj za tú ideálnu jazdu na diaľnici bez akýchkoľvek problémov, disciplinovanú. Nech sa páči, poďte sem ku krížu zapáliť sviečky za našich kamarátov. A okrem toho, že máme 10 rokov, tak sme rozbehli novú bezpečnostnú kampaň. Ja tu o tom nebudem rozprávať. Nálepky ešte zo pár posledných kúskov mám tu. Budem veľmi rád, ak sa zapojíte, ak rozšírite tú nálepku, ak ju dostanete všade, kde je možné, ak budete hovoriť svojim známym. Ide o naše životy, na tých cestách sem tam sme naozaj prehliadnutelní. Tak dúfam, že aj táto mierna osveta pomôže k tomu, aby sme sa na našich cestách cítili lepšie. A ešte raz teda ďakujem a odovzdám slovo Padremu. Drahá naša motorkárska rodina, prestali byť srdcia. Stúpačka s výbuchom akoby do asfaltu na ceste vynila posledné s Bohom, vašim najdrahším. Zvon umieračích zasnel. Tu matku treba podoprieť. Tu syn sa pýta, kedy sa vrátiš otec. A v srdci všetkých motorkárov ostáva spomienka. Sme veľká rodina. Všetci spomíname 365 dní v roku. Tí najbližší, aj tí neznámi. Okolo hrobu tvrdí chlapi a v oku slza. A tu stojíme a spomíname. Ubehlo 10 rokov, ako sa začali schádzať motorkári tu na Štúrci a spomínať na tých, ktorí museli odísť tam do raja a jazdia si teraz po cestách, ktorá je každá označená tým našim vysnívaným 66. Posielame vám pozdrav. A teraz vám všetci spoločne pošleme ten najkrajší pozdrav. Tú najkrajšiu melódiu, ktorá ostala v našich aj vašich srdciach. Priatelia, naštartujeme motorky a pozdravíme našich najdrahších, našich milých, našich vzácnych priateľov, motorkárov, členov našej motorkárskej obce slovenskej.